Asi. 2 kola. Poďte, ak ste frajerka. Poďte. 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 Oliver, môžem či nie? No hrajte, mňa to nezajíma, čo poviem. Hrajte. Zas budem vyprávať, že som srač. Hrajte. Jaj, bože môj, jak kričal, že toto je lovci a povie. Všetko krát 3, všetko krát 3, všetko krát 3. Ježiš, môj zlatka, ideme teraz do toho. Všetko bude krát 3, všetko bude krát 3. Povej, ida dole. Rozbije to synovi. Rozbije to synovi. Lovci, všetko krát 3. No ty smradi, Ukrajina. Ideme na to, lovci. 3, 2, 1, teraz! Všetko krát 3, všetko krát 3, všetko krát 3, do nich. Všetko, čo pošlete, ako keby ste poslali krát 3. Všetci teraz musíme zautočiť, lovci. Ty vole, bija. Cigáno, sledovačka, pomeľ ľudia. Všetko sa nám násobí krát 3, ľudia, trojnásobok, ľudia. Ľudia, pomôžte mu, všetko sa nám násobí krát 3, všetko sa nám na... Ty, koľko strašne bombí. Ľudia, trojnásobok, to je trojnásobok. Ty, koko. Koblí hore, poďme koblí, ideme koblí, pustíme si výzvu ľudia. Spustíme si výzvu ľudia, spustíme si výzvu. Žanetka, sledovačka, Cigánovi, všetci follow, máme tu 1000 ľudí, ľudia, poďme. Cigánovi, Katarinke, Tokabuka, Lala, Rastislav, Patrik Horvat, Žanetka pomí, Lala, sledovačka, poďme ľudia, ideme koblí hore, to čo posiela Lala. Koblí hore, nahrávam stream. Ty, brďo. Ja sa pozdraviť, keď som. Ľudia, potrebujeme tam hádzať koblihy, keď budeme takto stáť, tak sa nám nespustí druhá výzva, toto už nedoberieme. To je komunita, vy smradí! Ďakujem, Áďo, ďakujem ti veľmi pekne, divočak. Pokiaľ vôbec.